Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level útok obrovského prežúvavca. Obrovský prežúvavec útočí veľ spolubojovníkovi, aby šikovne odstránil tohto hlúpeho hromotlka. Ciele, poraz obrovského prežúvavca, lukostrelec menom Ivy musí prežiť. Máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane. Na riadku 4 si najskôr nájdeme pole všetkých priateľov a potom spola pomocou metódy nájdi najbližšieho, nájdeme najbližšieho priateľa a uložíme si ho do premennej priateľa. Podobne nájdeme najskôr pole všetkých nepriateľov a z toho pola pomocou metódy nájdi najbližšieho, nájdeme najbližšieho nepriateľa a uložíme si ho do premennej nepriateľa. Nebudeme hrať priamo, ale budeme veliť našemu spolubojovníkovi, lukostrelcovi. Takže ak bude na scéne priateľ a nepriateľ, tomu nášmu priateľovi budeme veliť pomocou metódy command, ktorá má tri argumenty, komu velíme, priateľovi, čomu prikazujeme, aby útočil a na koho útočiť, na nepriateľa. No a použijeme takú taktiku, že lukostrelec začne potom prežúvavcovi strieľať, približí sa k nemu a konhale sa približí prežúvavec bližšie ako na 10 metrov, začneme ustupovať a počas toho ustupovania budeme strieľať. Takže dáme vnorenú podmienku, pretože chceme, aby sa toto vykonalo iba vtedy, ak žije náš hrdina a žije ešte aj náš nepriateľ. Takže ak vzdialenosť nepriateľa od nášho priateľa je menšie ako 10, ak sa k nám priblíži, tak prikážeme nášmu priateľovi, aby ustúpil pomocou metódy command. Takže prikazujeme priateľovi a teraz neprikazujeme útočiť, ale pohyb. A na aký cieľ? To bude objekt, ktorý má vlastnosť x a y. X určuje stĺpec, y riadok. Takže má ísť tam, kde bol. Takže zistíme si pozíciu x-ovú priateľa a budeme ustupovať smerom doľava a dole po 10. Takže ustupíme o 10 stĺpcov doľava a podobne ustupíme aj po riadkoch tiež o 10 stĺpcov, ale tento raz dole. Takže zistíme si pozíciu priateľa y-ovú a zmenšíme ju o 10. Takže náš hrdina bude ustupovať smerom do ľavého dolného rohu. Odoslať. Takže najskôr zaútočí náš lukostrelec, strieľa až do doby, pokiaľ sa prežúvavec nepriblíži na menej ako 10 metrov, potom ustupí a pokračuje v streľbe do opätovného priblíženia prežúvavca. Končím túto lekciu, kde sme sa poprvýkrát zoznámili s metodou command, pomocou ktorej ovládame našich spolubojovníkov.